Božím slovom a trošku tak uvažovali o tom, že kto je ten dobrý pastier a pripravme svoje srdce na slávenie Eucharistie, môžeme tak úprimne uľudovať naše hriechy, naše slabosti a potom nemu všetko pekné, čo je v nás. Teraz uľudujme svoje hriechy. Význam. Všemohúci Boh, i vám, bratia a sestry, že som veľa zgrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja veľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pánu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Panie, zmiluj sa. Panie, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Panie, zmiluj sa. Panie, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslávime ťa, zdravíme ťa my, lebo je tvoja sláva, glória. Pane Bože, kráľ nebeský, Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, jednorodený Syn, Pánok Boží, Syn Otca, Ty snímaš deky svetla, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš deky svetla, príjmi našu úpetnú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veľký si svätý, veľký si Pán, veľký si najvyšší, Ježišu Kriste. S Duchom Svätým, slávne Otca. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, veď nás stále v nebeskej radosti, aby Tvoje pokorné stádo došlo tam, kam nás prevyšil náš dnešný pastier Ježiš Kristus, lebo On je Boh a ste Boží a kráľ v jednote Ducha Svätého, po všetky veky vekov. Čítanie zo skutkov apoštolov. V deň Turíc vystúpil Peter s 11 a zvýšeným hlasom im povedal: Nech teda s istotou vie celý dom Izraela, že toho Ježiša, ktorého ste vy ukrižovali, Boh urobil aj Pánom, aj Mesiášom. Keď to počuli, bolestne prenikla srdce a povedali Petrovi a ostatným apoštolom: Čo máme robiť, bratia? Peter im povedal: Robte pokánie a nech sa dá každý z vás pokrstiť v mene Ježiša Krista na odpustenie svojich hriechov a dostanete dar Svätého Ducha. Veď to prisľúbenie patrí vám a vašim deťom i všetkým, čo sú ďaleko, všetkým, ktorých si povolá Pán, náš Boh. A ešte mnohými inými slovami ich zaprisahával a pozbudzoval: Zachráňte sa z tohto zbredlého pokolenia. Oni prijali jeho slovo a dali sa pokrstiť.
ten deň sa pridalo aj 3000 duší. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Petra. Milovaní, ak dobre robíte a predsa znášate utrpenia, je to milosť pred Bohom. Veď na to ste povolaní, lebo aj Kristus trpel za vás a zanechal vám príklad, aby ste kráčali v jeho šľapajách. On sa nedopustil hriechu, ani les nebola v jeho ústach. Keď mu zlorečili, on nezlorečil. Keď trpel, nevyhrážal sa. To podstúpil tomu, ktorý súdi spravodlivo. Sám vyniesol naše hriechy na svojom tele na drevo, aby sme zomreli hriechu a žili pre spravodlivosť. Jeho rany vás uzdravili. Veď ste boli ako blúdiace ovce, ale teraz ste sa vrátili k pastierovi a biskupovi svojich duší. Počuli sme Božie slovo.
On volá svoje ovce po mene a vyvádza ich. Keď ich všetkých ženie, kráča pred nimi a ovce idú za ním, lebo poznajú jeho hlas. Za cudzím nepôjdu, ba ujdu od neho, lebo cudzí hlas nepoznajú. Ježiš im to povedal takto obrazne, ale oni nepochopili, čo im to chcel povedať. Preto im Ježiš znova vravel: Veru, veru, hovorím vám, ja som brána do ovciam. Všetci, čo prišli predo mnou, sú zlodeji a zbojníci, ale ovce ich nepočúvali. Ja som brána. Kto vojde cez mňa, bude spasený. Bude vchádzať i vychádzať a nájde pasku. Zlodej prichádza len, aby kradol, zabíjal a ničil. Ja som prišiel, aby mali život a aby ho mali hojnejšie. Počuli sme slovo Pánovo. Tak vás pozdravím, milí rodičia, milé deti, ak chcete si deti pozvať na dopredu a budeme znova trošku tak rozprávať, mám také dve slova, alebo lepšie povedané jedna výzva, ale jedna veta z niečoho evangelia, budeme sa ich tak trošku venovať. Teším sa, že ste tu a ktorí budete mať ešte taký pocit, že by ste chceli prísť dopredu, tak môžete potom prísť dnes. Takže, decka, teším sa, že sa takto stretávame. No a v dnešnom prvom čítaní najprv vám poviem, že čo ma tak zaujalo, o tom by som sa chcel s vami porozprávať. V prvom čítaní Peter povedal také slova, že zachránte sa. Tak to ma tak zaujalo, keď som si tak čítal to dnešné evanjelium, dnešné čítania a potom vlastne posledná veta dnešného evanjelia bola pre mňa tiež taká pekná, že ja som prišiel, aby mali život a aby ho mali hojnejší. Prečo hovorí Pán Ježiš? Ja som prišiel, hovorí o sebe, aby mali život ľudia, aby ho mali hojnejší. Tak týmto slovám by som sa chcel dnes tak venovať spolu s vami, vás tak počúvať. No a tak mám takú otázku, keby zazneli tieto slova, že zachránte sa, tak aká situácia by musela nastať, aby ste sa chceli zachrániť? Ja neviem. Čo by sa muselo robiť? Horí dom, ty by si bol vo vnútri a teraz tatínko by zakričal, zachránite sa, tak? Že? Môže byť, hej? Aká ešte by mohla byť taká situácia v živote, že keby niekto zakričal, zachránte sa, aby ste utekali? Záplava. Čo? Mesta. Som myslel, že záplava nemocí, ale dobre, záplava mesta, keby sa vyliala nejaká vodná nádrž, tam je vlád, lebo more nemáme, keď sme mali more, nemuseli by sme jazdiť na dovolenku, že? No a čo by ešte mohlo, alebo muselo byť nastať, keby horel dom, záplava mesta? Sopka. Ešte nejaký nápad? Potápala by sa loď. Napríklad? Ľudia by prosto stolí. A my by sme boli pod stromom, aby sme utekali, že zachránte sa. Dobre? To je dobre. Už ste videla porná? V telke? Musí to byť také silné, nie? Už ste zažili taký blesk. Búrku ste zažili? Áno, ale blesk nie. Blesky nie. Blesk to je taká sila, že? Udrelo do stromu, tak je konom. Že? Dobre. Ešte niekto chce niečo povedať? Ja som blesk videl veľakrát. Veľakrát blesk, hej? Dobre. A ja. Výborné, super. Kto ešte videl blesk? Dobre, čiže túto otázku máme zodpovedať. Výborné. Miško, ešte chcel by niekto niečo dopovedať? No. Napríklad, že keby ešte niekto hovoril, že zachránte sa, tak možno by to znamenalo, že by vypadali meteority. Napríklad, že? To by bolo hrozné. Taký jeden veľký stačí, by sme sa asi nezachránili však. Dobre, takže vieme veľmi dobre, že zachrániť sa. A čo? Keby niečo také nastalo, tak čo vlastne zachránime?
život je Boží dar. Že my, keď prídeme k nejakej takej situácii, napríklad nejaké životné jubileum, vtedy si človek sa tak pozrie dozadu, čo som to prežil, si uvedomí, že naozaj, že je to taký Boží dar. Že to tak prežijeme a si uvedomíme, čo pekne sme zažili, prežili, prijali, koho sme mali, možno, že už koho nemáme, že si uvedomíme, že život je dar, že Boh nás takto vždy tak obdarúva. No a tá posledná veta dnešného evanjelia znela, že ja som prišiel, aby mali život, aby ho mali hojnejšie. No tak dnešná liturgia nám tak hovorila o tom, že Peter hovorí o svojej kázni v prvom čítaní, hovorí o tom, že Ježiš vlastne obetoval svoj život a že našou úlohou je vlastne tak spoznať tohto darcu a vlastne tak darovať svoj život. Dievčatá speváčky spievali žalmisty, spievali krásny žalm. Krásny žalm, Pane môj pastier, nič mi nechýba. Tam sme počuli o tom, že Pán je pastier. A v Evangelii sme zase počuli, že Pán Ježiš, ja som bránom do ovčíc. Možno, že by mohlo vzniknúť nejaké také, že tak, čo vlastne je? Pán je pastier, je bránom do ovčíc, ale čo je? To je. No a tak si tak môžeme uvedomiť, že tá ťažisková veta dnešnej liturgie slova, ktorú sme tak počuli, je práve to, že ja som prišiel, aby mali život, aby ho mali hojnejšie. Tam ešte v tých slovách dnešného evanjelia Pán Ježiš hovorí, že ja vás volám po mene. Ja vás volám po mene. Pán Ježiš nepovie, že hej ty, poď. Pán Ježiš nepovie, hej ty. Aj vy sa medzi sebou poznáte, však? Poznáte svoje mena. Čau Jozef, čau Zuzka, čau Janka, Janko, Elka, že? Kristián a tak ďalej. Že sa poznáme a sa oslovujeme po mene. A toto je také veľmi dôležité si tak uvedomiť, že ten život, ktorý Pán Ježiš prináša a človeku dáva, tak ho robí slobodný. A toto je niečo také, že si uvedomíme, že Pán Ježiš nás volá po mene, tak nevolá nás na základe toho, čo vieme. Ty vieš toto, poď za mnou. Ty vieš toto, poď za mnou. Že niekedy človek môže byť v takom pokušení, že vlastne ako keby naplňa nejaké očakávania tých druhých, ktoré nie je schopný naplniť. A Ježiš nám ich hovorí a ukazuje vlastne ten krásny úvod, že Ježiš nás volá po mene. Nie na základe toho, čo vie, alebo čo to od nás očakáva. Krásne si uvedomí, že Ježiš volá po mene. To znamená, že Ježiš sa vlastne díva do tvojho vnútra, vidí, kto si a takého ťa volá. Volá ťa Jakub, poď za mnou. Peter, poď za mnou. Zuzka, poď za mnou. Karol, poď za mnou. Janka, poď za mnou. Že nevolá ťa takto, že ty vieš toto, poď za mnou. Že si pri mňa výhodný. Alebo vieš, že by to bolo. Že ťa volá po mne. On vidí to si. On vidí naše chyby, on vidí naše slabosti, vidí našu nedokonalosť a takého ťa volá. A keď hovorí, že poď za mnou, tak to je vlastne ten dnešný obraz, dnešného evanjelia, že on je ten pastier, ktorý ide pred nami, aby my sa mohli kráčať za ním. A už ste stretli v živote takého dobrého človeka, ktorý vám niečo takého dobre odovzdal, vás povzbudil, pochválil. Stretli ste takého niečo? A kto je pre teba taký dobrý pastier? Ten, koho vidíš, ten, kto je možno u teba doma, alebo ja neviem, nejaký kamarát. Je taký dobrý pastier, čo ti chce dobre? A vieš aj jeho meno? A ako sa volá? Filip, výborný. Poznáš takého človeka, ktorý ti chce dobre? A ako sa volá? Mamina. Dobre. Kto ešte stretol takého dobrého pastiera? Ja, moju. A už si je za to poďakoval? Áno. Dobre, chceš, že teraz je poďakoval? Áno. Môžeš. Zahľadí sa na toho dobrého pastiera. Ešte mi dobrého pastiera?
Všímajme si ľudí, ktorí nám chcú dobro, a ktorí nás prevádzajú v našom živote. A aj tí, ktorí to robíte, že sprevádzate ostatných, tak viete, nie je to o nás. Nie je to o nás. Lebo my všetci, ktorí vlastne tak aj snažíme sa sprevádzať deti, vychovávate svoje vlastné deti, a tak všetkých vlastne môžeme priviesť k Ježišovi. Všetko je o Ježišovi. Všetko je o Ježišovi. Aj moja úloha napríklad na tejto farnosti nie je o mne. Moja úloha nie je ľudí vlastniť, že ty si môj kamarát, ty môj kamarát nebudeš. Mojou úlohou je všetkých privádzať k Ježišovi. Ak stretnete aj dobrého pastiera vo mne, Bohu ďakujem. Alebo pozorne, nie som dokonalý. Ale mojou úlohou je privádzať všetkých ľudí k Ježišovi. A tak chcem vyjadriť ako vďačnosť vám, otcovia a mami, že ste to robili pastiermi pre svoje deti. Teraz ste to počuli. Poďakovanie a ďakujem aj všetkým, ktorí robíte pekné veci. Budovníci, speváci, deti, mládež. A ďakujem všetkým ostatným, ktorí vlastne sa aj takto pekne staráte do spoločenstva, ktoré je tu. Je to naše spoločenstvo. A spoločenstvo je a má byť živé. Je a má byť živé. Čiže navzájom sme si takými pastiermi, tými ľudskými, ale to je dôležité a najdôležitejšie je Ježiš. Toto nie je taká myšlienka, ktorá nás tak vysvedráca. Ježiš tam bol v mene. Ježiš prišiel preto, aby sme mali život, aby sme mali voľnejšie. A v mene všetkých týchto detí znova vyslovuje veľké ďakujem im, ktorí robíte pekné veci. Vychovávate si takými dobrými pastiermi. Decká, ďakujem, boli ste super dnes, môžete ísť na miesta. Bratia a sestry, Pán Ježiš, dobrý pastier, dal život za našu spásu. Pokorne ho prosme, aby nám daroval kňazov podľa svojho srdca. Pane Ježišu, daj, aby všetci ľudia v pastieroch cirkvi
teba, dobrého pastiera. Ukáž svetu, že jeho šťastná budúcnosť môže byť postavená len na základoch tvojho učenia. Ježišu, dobrý pastier, vyslíš naše prosby. Udel predstaveným národom a štátov milosť, aby sa staralo o tých, ktorí sú im zverení, a aby ich viedli po ceste pravdy, spravodlivosti a lásky. Ježišu, dobrý pastier, vyslíš naše prosby. Darom svojej cirkvi, ktorí by aj život položili za svojich veriacich. Ježišu, dobrý pastier, vyslíš naše prosby. Vnúkni kresťanským rodinám túžbu vychovať zo svojich synov služobníkov tvojho oltára. Ježišu, dobrý pastier, vyslíš naše prosby. Vlož do našich srdc lásku ku kňažskému a reholnému stavu a úctu voči našim duchovným pastierom. Ježišu, dobrý pastier, vyslíš naše prosby. Prosíme ťa za nášho kňaza, aby ho Duch Svätý naplňal múdrosťou, trpezlivosťou a láskavosťou pri každom stretnutí s deťmi a mladými. Ježišu, dobrý pastier, vyslíš naše prosby. Prosíme ťa za zdravie nášho kňaza, aby mu Pán daroval silu a pevnosť Boha. Ďalších rokov života. Ježišu, dobrý pastier, vyslíš naše prosby. Dobrý pastier Ježišu Kriste, vyslíš naše prosby, daj nám svätých kňazov a zachovaj ich vo svojej láske. Veď ty, ktorý si nás obetoval seba samého na kríži, obetuješ sa teraz prostredníctvom kňazov a žiješ i kráľuješ na veky.
obete sa milujú mali priatelia, milí rodičia, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Prosíme ťa, Pane, nech nás ustavične sprevádza radosť týchto veľkonočných tajomstiev, ktorými sa neprestane uskutočniť naša spása, a daj, aby sa nám stali pramene večnej radosti skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Zdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Dôstojné a správne, dobré a spásonosné, Teba, Pane, veľmi v každom čase, ale slávnostnejšie je tento čas, keď sa Kristus obetoval ako náš veľkonočný barán. Lebo On sa za nás neprestane obetuje a o Teba sa prihovára za nás ako náš večný zástanca. Obetoval sa raz na kríži a viacej neumiera, ale večne žije aj po svojom umúčení. Preto ľudstvo po celom svete klesá nesmiernou veľkonočnou radosťou, ale aj anielské zástupy neprestane spievajú chválospev na Tvoju slávu. Mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvedzuješ všetko. A ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala Tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosím, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zranený, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a píte z neho všetci. Lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylíva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Keď slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna, Jeho slávneho zmrtvých stania a nebostúpenia, a kým očakávame Jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu.
Zliadne prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj ňou obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplni Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý robí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými. Najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi učeníkmi, so svätým Mikulášom, so svätým Jánom Boskom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim rodovaním tela. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Leva, nášho biskupa Mariana, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpených. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba a láskavo priveď k sebe dobrotivý Otče všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zoslých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať svojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Voláme sa Božími deťmi a nimi aj sme, preto sa modlíme svedkou dôvery. Aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kristu, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľadá naše hriechy, ale na vieru svojich cirkví. A podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na
zraci planiačim kolená, máš mi správnu cestu, Pane môj. Moje plány aj sny, cestou v mojom živote si ty, Ježiš. Vezmi si, vezmi moje plány aj sny, cestou v mojom živote si ty. Na krížom si ty, kde ťa nájdem a vierný. Veľa ľudí ako Ty, a nemá zadaný život pre druhých. vezmi si, vezmi moje plány aj sny, cestou v mojom živote si ty, Ježiš. Vezmi si, vezmi moje plány aj sny, cestou v mojom živote si ty. Vysiela prosby otcovi, kresťanstva, ktorého máme rádi. Kapuša Mária, prosíme, rozpusti nás, nech všetci kňazi žijú ako si, Ježiš. Vezmi si, vezmi moje plány aj sny, cestou v mojom živote si ty, Ježiš. Vezmi si, vezmi moje plány aj sny, cestou v mojom živote si ty. Vezmi si, vezmi moje plány aj sny, cestou v mojom živote si ty, Ježiš. Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, ako dobrý pastier, láskavo zhľadni na rovinu svojich veriacich a priveď na večné pastviny ovečky, vykúpené drahocennou krvou tvojho Syna Ježiša Krista, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Počujte si oznámenie dnešnú nedelu. Liturgický kalendár nám pripomína v tomto týždni, v stredu je sviatok svätej Kataríny Sienskej, piatok je spomienka svätého Jozefa Robotníka, v sobotu spomienka svätého Atanáza biskupa, budúca nedeľa je piata veľkonočná nedeľa. Umysly svätých omší, uvetované v tomto týždni, útorok večer zosnula Mária a Julius Hlaváčovi, deti a rodina z oboch strán. V stredu zosnula Martina Savalová. V štvrtok
Svätá omša tu v kostole nebude, ale v rámci púte do Hronského Beňaníka bude sláviť úmysel zosnulá Anna a Ján Andreasovi. V sobotu ráno 7:30 zosnulí starí rodičia Rafajovi a Nemcovi. Iný úmysel, tu som zabudol prepísať, ale tá rodina vie, že to je dobre. Dnešnú nedeľu je v našej farnosti jarná zbierka na seminár. Ďakujem za vašu podporu. V rámci prípravy k sviatostnému životu detí máme dnes stretnutie s rodičmi o 17. hodine na fare. A bude také dôležité stretnutie, je to posledné stretnutie formačné s nejakou témou a zároveň tam s rodičmi budeme preberať aj také technické záležitosti vzhľadom na samotnú slávnosť prvého svätého príjmania, ktorá bude 17. mája. Takže pozývam rodičov na toto veľmi dôležité stretnutie. Tento týždeň som k dispozícii na svoju spoveď vždy hodinu pred svetou omšou, alebo budem hovoriť aj v inom čase, ktorý budem spovedať v piatok o 9. hodiny. V sobotu sa ráno o 7. hodine modlíme v kostole Ruženec. Nasledujúci týždeň na prvý piatok mesiaci plánujeme ísť na púť do Hronského Beňaníka, ako som už avizoval. Ešte sa môžete prihlasovať u pani Anky Jurišovej, aby ste si zabezpečili miesto v autobuse. Odchod autobusu je o 17. hodine z námestia. V pondelok 4. mája bude v našom farskom kostole odpolná pred Najsvätejšou sviatosťou oltárnou. Začíname popoludne o 14. hodine a potom završíme svetou omšou o 18:30. Všetci ste srdečne pozvaní. Upratovaním prosíme pani Jurčovú Zuzanu, Armajovú Annu, Arkučovú Annu, Kovalčovú Janku. Prečítať Božie slovo na budúcu nedeľu prosíme pani Annu Juricovú a Martu Rudinskú. Teraz z režie mi hovorili, že máme ešte nejaký príhovor, tak ja dávam slovo do režie. je cestou naplnenia našich prosieb. Ich dosiahnutiu máme vytrvalo a intenzívne prosiť, hľadať a klopať. Táto triáda našich aktivít smerom k Bohu je modlitbou, ktorá predznačuje našu odkázanosť na jeho priazeň. Žijeme dobu, kedy mnohí modlitbu úplne vykreslili zo svojho života. Napriek tomu má modlitba predchádzať každú našu činnosť a završovať našim dielom. Prosiť, hľadať a klopať neznamená iba žiadať Boha o niečo, ale hlavne uschopňovať seba, prijať jeho vôľu a naplňať ju vo svojom živote. Modlitba nás neustále ponára do Božej blízkosti, ktorá človeka nerobí osamelým ani najopustenejšom mieste. Vaše životné jubileum je peknou príležitosťou k tomu, aby sme si hlbšie uvedomili svoje poslanie a úlohy, ktoré nám boli zverené. Dnešná modlitba, prosby, hľadania i klopania smeruje k Bohu ako výraz našej vďaky
farnosti. Ako Salesián prinášate medzi nás ducha boska, radosť, blízkosť, pochopenie a otcovskú starostlivosť. Sme vďační, že svojim životom ukazujete, ako možno slúžiť Bohu aj ľuďom s láskou, pokorou a vernosťou. Zdravie, veľa síl, radosti, pokoja a hojné Božie požehnanie do ďalších rokov života. Nech vás Pán Ježiš, najvyšší pastier, stále sprevádza a posilňuje vo vašom povolaní. Nech vás, Panna Mária, pomocnica kresťanov, ochraňuje a Svätý Dom Bosko vyprosuje milosti na každý deň. Prajme vám, aby ste ešte dlho ostali medzi nami ako verný kňaz, múdry vychovávateľ, radostný Salesián a dobrý pastier s otvoreným srdcom pre všetkých. Zo srdca vám prajeme všetko najlepšie k narodeninám a veľa Božích milostí. Ad multos annos. Ďakujem. Ďakujem za tieto kvety, túto kyticu. A túto kyticu potom chcem dať Svätej Panne Márii, keďže keby bola mamka moja tela na tejto zemi, tak by bola to so mnou. A keďže je už v nebi, tak takto symbolicky cez túto kyticu, ktorú dám Svätej Panne Márii, tak ju chcem dať svojej mamke. Ďakujem. Ešte raz za tieto pekné dary. V prvom rade tým darom ste vy pre mňa a to, ako sme spoločne slávili túto liturgiu, takže veľká vďaka naozaj. Som tu vlastne rok a pol v tejto farnosti medzi vami a už som to aj tak spomínal, že som vďačný za to, že ako ste ma prijali. A vidíte takého nedokonalého kňaza človeka, tak chcem okrem toho slova ďakujem všetkým dobrým ľuďom, všetkým vám, ktorí ste mi pomohli aj teraz pomáhate. Zároveň chcem vyjadriť ako človek aj slovo, ktoré tu má miesto a patrí tu. Slovo prepáčte, ak som náhodou niekedy naozaj nejakou svojou nedokonalosťou, nepochopením možno aj k vám pristúpil, takže toto slovo patrí vám všetkým dobre, aby to bolo také dôležité. K tomu slovu ďakujem patrí aj to, ak náhodou som v tej svojej niekedy slavosti, nedokonalosti pristupoval k vám. Mám tu ochotu zostať medzi vami, tak ako tu zaznelo, že aby ste tu boli dlho ešte medzi nami, tak nemám plány utekať, ale chcem tu byť medzi vami, spoločne ako Pán Boh, ktorý ma tu poslal, tak sa mu tak dávam k dispozícii. Ako som spomínal, mnoho dobrých ľudí ma obdarovalo mnohými darmi a z týchto darov, sládky a rôznych iných by som chcel vytvoriť také spoločenstvo aj pred kostolom, síce vonku tak trošku fúka vietor, tomu bola zima, tak môžete sa aj potom ukryť v kostole, ale chcem, aby sme prežili to spoločenstvo, to, čo sme prežili tých rokov ochrane, tých rokov stola, aby sa vlastne tak rozšírilo len ďalej. Je to taký symbol, ktorý chce povedať to, že budujme to spoločenstvo aj naďalej živé, nech pekné, nech zdravé, nech dáva život, nový život, ďalší, dobre, tu vidíme decká, ktoré budú nositeľmi aj toho života ďalej v budúcnosti. Takže to je dôležité povedať, vďaka aj za vašu podporu, ktorú ma stále sprevádza.